utekať od problémov, to je pre teba typické. S mamou v poslednej dobe veľmi nevychádzame. Ty si ho vyhodila z domu? Nie, odišiel sám. To určite. V priebehu posledného mesiaca sa mu výrazne zhoršil prospech. S manželom sa rozvádzame. Časom to určite pochopí. Vedel som, že niekoho má, inak by sa s otcom nerozišiel. Kde si bola? S tvojim triednym. Ak sa teda rozvediete, tak ja budem bývať s tebou. Rodinné prípady. Dnes o 17.55 na Markíze.